Krásny deň, zdravím vás do skupinky. Dajte mi vedieť, či ma niekto vidí, počuje, či je dobrý zvuk. Mám zapnutý mikrofón, tak dúfam, že teda funguje. Či ma niekto vidí, počuje. Super, takže som sa našla. Dobre, takže možno, že viaceré z vás si pozrú toto vysielanie zo záznamu, keďže vieme, že je tu krásne počasie a mnohé z nás už pobehujeme po záhradkách alebo len tak v prírode načerpávame silu a energiu, ale nedalo mi, aby som si nevybrala práve túto tému, ktorá je zameraná opäť aj na zdravie, aj na krásu a na skvelé akcie, ktoré máme. Máme ich teda teraz v mesiaci máj a jún a vždycky stále vždycky ešte nás prekvapia nejakými takými mimoriadnymi akciami, takže vždycky sa oplatí pozrieť do sekcie zľavy a rôzne zvýhodnené balíčky. Ja hneď začnem tým, čo dochádza aj mne doma a budem si musieť doplniť zásoby a to je zlatý amarant. Máme to takto v akcii, že keď si kúpime zlatý amarant, tak máme k nemu ako darček rybičky na vlasy. Na čo je vlastne dobrý ten náš zlatý amarant? Vidíte, že sama ho tiež užívam a teda u nás v rodine je to tiež taká povinná výbava. Veľa sa hovorí v podstate o tom, že potrebujeme antioxidanty. Mnohí z nás ani nevedia, čo sú antioxidanty a čo to vlastne robí v našom tele. Takže, aby som vám to vysvetlila tak laicky, predstavte si jablčko. Ráno ho prekrojíte a keď ho necháte len tak počas dňa, tak vidíte, že vám schne dne. To jablčko teda síce je ešte stále fajné, chutné, ale vidíte na ňom ten proces stárnutia. A to isté sa deje vlastne aj v našom tele. Tým, že máme možno nie celkom vhodnú životosprávu, že možno niekto fajčí, máme príliš veľa stresu, starostí, nejaké choroby, zápaly, proste nejaké tie negatívne veci nás ovplyvňujú. A to sú tie také, že voľné radikály, to sú tie také, ktoré nás poškodzujú, čo vlastne spôsobujú na tom jablčku to, že zhnedne. No a tie antioxidanty je napríklad aj tento náš zlatý amarant. Vieme, že je to zastudená lisovaný čistý olej. To znamená, že máme len tú malú tobolku, v ktorej je teda naporcovaný. Ten amarant je úplne čistý, nič iné neobsahuje. On vlastne má schopnosť tie naše bunky, ktoré v tom našom tele sú nejakým spôsobom tými voľnými radikálmi poškodzované, aby ich vedeli chrániť, regenerovať, chrániť pred stárnutím, chrániť pred tým, aby tie naše bunky taktiež napríklad ochoreli, až nejakú tú bunku máme chorú, aby sa proste chránili. Obsahujú veľké percento skvalénu. Skvalén je opäť taká významná látka, ktorú máme aj v zelenom čaji alebo v rybí tugiu má, ale najvyššie percento je práve v amarantovom oleji. Takže je to určite veľmi skvelá varianta pre ľudí, ktorí riešia či už kožné problémy, zdravotné problémy, či už vysoký cholesterol, možno aj nejaké také tie onkologické problémy, nejakú rekonvalescenciu. Takže má veľmi široké spektrum využitia pri rôznych zdravotných potiažoch. Takže vrelo doporučujem práve siahnuť po amarantovom oleji, keď riešite akýkoľvek skutočne zdravotný problém, ktorý vám nedáva spávať. No a k nemu máme teda tie kapsulky, ktoré vám tiež neviem ukázať, lebo u nás sa asi papajú. Moje dcery ich veľmi radi používajú na vlasy. Je to opäť zmes esenciálnych olejov a je to olejček, ktorý vie spraviť ako takú biolamináciu tých vlasov. Jednoduchšie sa vyčesávajú, chránia. Opäť je tam antioxidant, ktorý vie chrániť aj naše vlasy
pred tým vysychaním. Vieme teda, že príde teda leto, chlorová voda, slaná voda pri mori a práve tie naše vlasy potrebujú regenerovať, chrániť a hydratovať. A práve na to sú teda na tieto naše rybičky na vlasy skvelá varianta. Takže toto je hneď prvý balíček, ktorý je za mňa fakt, že skvelý. Ďalšia vec, ktorá ma veľmi oslovila v tých akciách, je určite mezoroller. Možno, že ste už počuli o mezoterapii. Je to vlastne terapia alebo kúra, ktorú si vieme v Tiande urobiť aj doma sami. Mezoroller vlastne slúži na to, aby nám robil také mikrovpichy. Ja ho mám tento už taký, že už ho nepoužívam na pleť. Vidíte, že tam mám drobné vlásky. Používam ho práve na vlasovú pokožku. A tiež som využila túto akciu a doplnila som si zásoby, aby som mala nový na pleť, lebo je veľmi dôležité používať každý svoj mezoroller a na každú partiu nášho tela používať osobitne. Mám označené na krabičke, že toto mám teda na vlasy, potom mám osobitne ten, čo je na pleť, aby som to nezaplietla a nikdy sa to medzi sebou nepožičiava, lebo robí to vlastne takéto mikrovpichy, sú tam také maličké ihličky a tie vlastne ako prechádzate po tej pokožke, či už na pleti, na vlasoch, na brúšku, proste na partiách, kde potrebujete zapracovať, robí vám to také mikrovpichy. A ten mezoroller vlastne robí to, že proste či už použijem nejakú masku, sérum, proste čokoľvek, krém, tak sa to dostáva do tej pokožky hlbšie tým, že urobím tam ten mikrovpich. Nemá to bolieť, nemá to krvácať, sú to skutočne len také mikrovpichy. On vlastne nám pomáha dostať tie účinné látky z toho produktu, ktorý následne použijeme a využiť ho až na 80%. To znamená, že tak ako si natriem krém, tak z toho sa nám tam dostane určité percento. Ale tým, že sa urobia tie mikrovpichy, to znamená, ako keby sa tam injekciou dostali hlbšie do tej pokožky, tak práve tú službu nám robí mezoroller. A ja ho mám veľmi rada, dosť malo sa o ňom hovorí, dosť sa opomína. Ženy sa ho dosť boja, pretože sú tam teda tie ihličky, ale fakt sa nie je čoho obávať. Za mňa je to super vec. Bol to môj prvý darček sama pre seba k Vianociam, keď som prišla do Tiande, takže ja ho mám veľmi rada a určite vám doporučujem, až bojujete s nejakými kožnými potiažami, nejaké jazvičky máte po nejakých akné alebo proste riešite vrásky, tak určite veľký význam do tej každodennej rutiny je dobré priviesť aj ten mezoroller, aby ste vysali z toho produktu, ktorý používate úplne že na maximum. Takže za mňa mezoroller, a teraz je myslím v 30 alebo 35%, musím si kúknúť, mám tu aj nejaké ťaháky, ale myslím, že v 30% zľave je práve mezoroller, áno, 30%, to znamená, môžete z tej katalógovej sumy ušetriť až 45% ceny. Takže mezoroller vám dávam určite do pozornosti. Využite ho a hovorím, je určený tak, aby ho mala každá žena svoj vlastný, nie že si požičiavam so sestrou, so susedou, ale používam ho len ja. Označím si, ktorý používam na vlasy, na pleť, alebo proste niekam na telo. Samozrejme, môžeme spraviť to, ako som to robila ja s týmto, že najprv som ho používala na pleť, keď už potom mám pocit, že je tupý, tak ho môžem používať na ostatné partie tela. Ale nerobím to, že jeden používam na všetko. Samozrejme, vždycky pred a po použití treba tú hlavicu s tými ihličkami vydezinfikovať. Ďalej, čo mi príde úplne že skvelé, a máme teraz tu aj súťaž v skupinke na ekodomácnosť. Opäť, keď hovoríme o tom našom zdraví, vieme teda, že keď naše prádlo perieme správnym spôsobom, to máme na to tieto naše kapsulky, ktoré za mňa voňajú fenomenálne, pripomína mi to, neviem, niektorú asi pleťovú radu, nádherne mi to vonia takými bylinkami lučnými, takže za mňa je to pre nádherná vôňa, kým naopak, keď vojdem niekde do supermarketu a idem v tých regáloch, kde sú
tie aviváže a pracie prostriedky a všetky tie čistiace veci, čo tam sú, tak ma až štípe v sliznici nosa, proste nenávidím, že radšej idem tam, kde sú tie žradla pre psov, ako medzi touto chémiou. Takže zbožňujem tieto naše kapsulky na pranie. Takže vieme, že to oblečenie máme non-stop na sebe a keď ja periem v nejakej chémii, tak tá transdermálne krásne mi ide do celého tela. Potom sa čudujeme, že máme rôzne choroby, kožné problémy a tak ďalej, takže veľký význam dávam v tom, v čom perieme naše prádlo našich detí, takže je to veľmi dôležité. Tieto gely alebo tieto kapsulky sú vhodné na tak farebné ako aj biele prádlo, neobsahujú chlóry, parabény ani fosfáty a dokonca prispievame aj na výsvadbu našich tiandích lesov. Takže teraz tu máme takú akciu, že keď si kúpite kapsulky na pranie, tieto naše utierky z mikrovlákna, buď túto zelenú alebo tú oranžovú. Ja mám rada veľmi túto zelenú, lebo je taká univerzálna, takže tie, čo ste ešte povedzme nevyskúšali, určite doporučujem začať napríklad aj touto. Jednu stranu má takúto vrúbkovanú, tá je vhodná na nejaké tie hrubšie nečistoty, skvelé teda, ja neviem, aj na čistenie okien, keď máte nejaké tie mušelince, alebo kľudne v kuchyni, v kúpeľni, na vodný kameň. Takže táto strana je taká, že má takú aj žiletkovú časť. Kým tá druhá strana je hladučka, a tá je skvelá tak na suché, ako aj na mokré čistenie. Takže vrelo doporučujem si ju zabezpečiť. Vieme, že mikrovlákno má tú schopnosť vsať ten objem svojej vlastnej váhy niekoľkonásobne, takže má skvelú absorpčnú schopnosť. Takže za mňa je to už taká povinná výbava a tieto naše sú dokonca aj v garáži, lebo veľmi si ich obľúbil aj môj manžel, takže vrelo doporučujem. A potom je tam tá oranžová handrička, tá je skôr na čalúnenie, ale veľmi rada ju mám aj na doleštenie nejakých nerezových plôch alebo nejakej mikrovlnnej rúry, chladničky, takže tá oranžová je tiež veľmi dobrá. No a keď si zoberieme tieto dva produkty, tak potom máme tieto naše kapsulky na umývanie v myčke, umývanie riadu. Máme to takéto maličké trojuholničky a to je náš oxyhyd. Funguje na báze toho aktívneho kyslíka. Má antibakteriálny efekt. Je fakt, že veľmi dôležité aj to, v čom si umývame náš riad, v čom potom varíme a čo potom papáme. Taktiež tie tablety, ktoré bežne sú dostupné, keď si otvoríte ten sáčok, tak niekedy vám príde až na vracanie, také to je až silné. A práve tieto naše oxy tablety do myčky sú skvelé práve v tom, že sú šetrné k zdraviu, k prírode. Osenia to hlavne tie dámy alebo tie rodiny domácnosti, ktoré majú domáci septik a vedia, že si musia dávať pozor, čo vlastne používajú, či už na pranie alebo umývanie, či čistenie svojej domácnosti, takže zasa mi to dáva veľký zmysel a určite mnohé z vás poznáte to, že tie poháre časom ostanú také matné, nepekné alebo to sklo, tak to práve robia tie drastické chemické tablety a práve preto je dôležité práve používať tieto naše ekologické tablety do myčky. Takže vrelo doporučujem práve vyskúšať tento náš program ekologickej domácnosti, ktorý v Tiande máme. A teraz sa viete zapojiť do súťaže, že keď si nakúpite ktorýkoľvek produkt v podstate z ekodomácnosti, môžete sa pripojiť do súťaže, kde sa bude zlosovávať o naše rybičky, ktoré sa nám vrátili na očné okolie s hodvábom alebo poukážky na nákup v e-shope. Takže ešte nie koniec mesiaca, takže kľudne môžete využiť túto súťaž, túto príležitosť. Ďalej, čo tu mám, ženské zdravie. Myslím, ale pevne verím, že každá jedna žena, ktorá je v Tiande, už vyskúšala minimálne naše slipové vložky.
Tentokrát máme opäť skvelú akciu na vložky Artemisie. Je to v podstate taká novinka, aj keď už ich máme dlhšie, ale z tých bylinných vložiek je to novinka. Je to rada Artemisie. Je to bylinná rada, ktorá je vhodná tak pre mladé dievčatá, ktoré s menštruáciou ešte len začínajú, ale taktiež aj pre dámy, ktoré sú povedzme v nejakom prechode v období perimenopauzy, menopauzy. Obsahuje to zmes rôznych bylín, ako sú napríklad Angelika čínska, pelínok čierny a šachor. Všetky tieto tri bylinky sú úžasné práve na to, aby sme si pomohli s nejakým predmenštruačným syndrómom. Taktiež nám pomáha normalizovať cyklus dámy, ktoré majú bolestivú menštruáciu. Takže vrelo doporučujem práve využiť aj tu, myslím, máme 15% zľavu, áno, 15% zľavu na tak slipové, ako aj menštruačné. Ja vám ich aj otvorím, kde som si dala nožničky. No a my chcem aj ukázať, tu mám nožničky, ako tie vložky vyzerajú. Vieme veľmi dobre, aha, tu máme na tom takýto patent, takže nepotrebujem nožničky. Vieme veľmi dobre, že tie vložky, ktoré sú v drogérii, sú veľakrát používané z odpadu, alebo teda drvivá väčšina. A to je ten problém, že vlastne na tú sliznicu si prikladáme práve vložky, ktoré nám spôsobujú tie problémy, ktoré máme, ktoré si myslíme, že sú úplne prirodzené, normálne, že ich máme všetky. Takže oni sú urobené tak, že proste sú uzavreté takým spôsobom, že keď si tú vložku dáte do kabelky, nevojdu vám tam žiadne nečistoty, takže je to špeciálne tak uzavreté. Takže keď si to otvoríme, tu máme, pekne sa nám to otvorí, máme tú perforáciu, tak vidíme, že tie vložky sú skutočne tenulinké. Nie sú to žiadne hrubé vložky, ale sú skutočne veľmi tenké. Ale majú v sebe tú membránu, ktorá je schopná vpiť tú tekutinu, nepustí ju von, to znamená, že my sme v suchu. A ešte, čo majú, je fitomembrána, ktorú vidíte v podstate aj týmto spôsobom. Toto, čo tu je ten prúžok, ktorý je vlastne napustený tými bylinkami. Nie sú to bylinky akože parfém, ale sú to vyslovene bylinné extrakty, ktoré práve sa nám dotýkajú tej sliznice a idú transdermálne cez to naše panvové dno do nášho tela a krásne nám vedia harmonizovať to naše ženské telo. Takže za mňa sú úplne skvelé. Priznám sa, že u nás ich používa hlavne moja dcéra, ona ich má najradšej. No a keď tú vložku meníme, tak opäť vieme krásne tú vložku zrolovať a krásne inteligentným spôsobom ju potom vyhodiť tú použitú do smeti. Takže určite vám doporučujem práve vyskúšať tieto naše vložky, ktoré máme momentálne v 15% zľave. Takže to sú naše vložky. Ďalej, čo som si tu vybrala, mám tu taký ťaháčik, aby som nerozprávala príliš mimo, je za mňa rada Fukoidan. Priznám sa vám, že táto rada ma nejak od začiatku nejakým spôsobom nelákala. Tým, že mám zmiešanú pleť, tak som sa obávala toho, že to bude mastné, tým, že krémy, ktorý vlastne tu je pleťový, je aj na noc, aj na deň rovnaký. Mala som obavy, že ako to bude pôsobiť na moju pleť. No ale samozrejme, človek má vždycky tendenciu skúšať niečo nové a keď už som vyskúšala všetky rady, tak prišla na radu vlastne rada Fukoidan. A musím povedať, že za mňa to bolo veľmi príjemné sklamanie a momentálne je to moja aktuálna rada. Samozrejme vždycky mám aj iné rady, takže vždycky si dokombinujem aj priebežne niečo iné k tomu, ale taká hlavná je teraz práve Fukoidan. Toto čistiace mliečko je skutočne úplne také jemné, hodvábne a ja ho takto ukážem, ale len troška. Nebudem si ho len tak patlať. Je veľmi jemné, má veľmi jemnú textúru, vyzerá to, ako by to bolo také perleťové.
ale úplne je to jemné, také, vyzerá to ako gel, ale v podstate je to mliečko, lebo je veľmi jemne a šetrne čistí tú vašu pokožku. A rada Fucoidan je práve zaujímavá tým, že obsahuje fukózu. A fukóza je vlastne aj nakreslená na tom obale. Je to vlastne riasa. Určite ste už boli pri mori, alebo až ste neboli pri mori, tak ste to už videli, že sa vyplavia von práve tieto riasy s tými guličkami, také nechutné. To je, keď tá plásť nie je očistená, tak máme z toho pocit, že proste je tam bordel. Ale nie je to bordel, je to proste nejaký, tak by som povedala, že zázrak prírody, lebo tie riasy sa vyplavia von, celý deň na nich zasa pečie to slnko a potom sa vedia vrátiť naspäť, keď zasa ich príde zasa ten príliv, odliv, hej, a vráti sa naspäť tá riasa do tej vody a opäť funguje ďalej. A práve ten Fucoidan má v sebe tú fukózu, tú riasu, ktorá presne to isté vie spraviť s tou našou pleťou, že počas celého dňa, kým nám tam pečie to urputné slnko v lete, alebo fúka ten vietor, tak nám vie chrániť tú pleť a krásne nám ju hydratuje a zabraňuje tomu, aby sa vysúšala. No a keď si zoberieme teda celú tú radu, kde máme čistiaci gel, tonikum a potom krém, ktorý je ten istý na ráno ako aj na večer, čo ma vlastne odradilo od toho, ale nakoniec som zistila, že je to úplne parádna vec, tak tomu môžete získať ako darček buď masku, ktorá je krémová na pleť, krk a dekolt, alebo očný krém, ktorý je, by som povedala, že veľký, lebo rovnako používam všetko a z toho očného gélu mi vlastne ešte stále veľa ostáva. A čo ma vlastne úplne fascinovalo, očarilo, neviem, či to vidíte, v tom geliku sú také drobnučké, malé, farebné, také bodočky. A keď som to videla prvýkrát, ako to začnem takto chytať, tak ono sa to roztopí a krásne sa to vpije do toho očného okolia. A tým, že je to také vodnaté, hej, krásne sa to roztopia tie guličky v tom. Tak sa nám to krásne vpije do toho očného okolia a kľudne aj dámy, ktoré majú problém práve v tejto časti, že im ovedajú tie očné okolia, tak práve môžete ten gel dávať aj do tej vrchnej, nielen spodnej časti očného okolia. Takže za mňa rada Fucoidan je úplne že skvelá, bombová. Takže tu vám určite doporučujem. Čo je tam fakt skvelé zasa z výživových doplnkov je rada Zlatofit alebo výživový doplnok Zlatofit. Obsahuje zlatobil, ktorý má skvelý účinok na telo. Má schopnosť chrániť, liečiť, alebo teda neliečiť, ale regenerovať, posilňovať naše ľadviny a celý urogenitálny systém a zároveň odvodňuje naše telo. A vieme, že práve v tomto období v lete sa nám veľakrát stáva, že ráno alebo večer, alebo proste cítime takéto zavodnenie, že proste máme napuchnuté ruky, nohy, proste končatiny, alebo máme také tie vačky pod očami, že celé sme nabobtané, tak práve vám doporučujem siahnuť po tomto výživovom doplnku s tým, že buď si ho kúpite samostatne v 25% zľave, alebo si ho môžete dokombinovať s rôznymi náplasťami, že si zoberiete výživový doplnok a je k tomu náplasť nejaká zdarma. Takže ešte si môžete aj vybrať, ktorý spôsob výhody nákupu chcete. Takže vrelo vám doporučujem práve Zlatofit, lebo vieme, že v lete ľadviny, močové cesty veľakrát riešia dámy práve po kúpaliskách, nejakých saunách a tak ďalej. Príliš odhalené nožičky a beháme po kameni a tak ďalej a zdá sa nám, že vedie teplo a potom nás chytia nejaké močové cesty. Takže Zlatofit určite si doplní do zásoby za skvelú cenu. Ďalej, čo tu mám, je opäť pleť a to mi zasa nedá na toto obdobie nepovedať o tejto rade z Vitaderm Biotic Spray. Môžeme si ho aplikovať počas dňa, len tak prestreknúť na pleť. Práve teraz je to super, alebo keď sa pôjdete v lete slniť, osvieži vás a chráni vám vlastne tú vašu pokožku. Ale opäť vám chráni ten mikrobióm tej pleti. To znamená, že riešite nejaké akné, problematickú, citlivú pleť, tak toto je pomocník, ktorý by nemal chýbať vo vašej kabelke aj počas dňa, nie len v tej rannej a večernej rutine, ale kľudne aj počas dňa. No a k tomu máme vlastne náš
Biotik pleťovú masku, ktorá je nočná. Nanáša sa ako náhrada nočného krému, ale kľudne ho opäť môžete vrstviť, ako napríklad som vravela ten mezoroller, kľudne môžete vrstviť a dopriať si práve aj túto masku a ráno vstanete skutočne so šťavnatou pleťou. No a keď toto si zoberiete, túto dvojkombináciu, tak tu máte potom darček, práve tú čistiacu penu z rady Vitaderm. Takže opäť si myslím, že skvelá vec. Tá pena čistí citlivú pleť krásne do hĺbky. Nemusíte sa obávať pri žiadnom type pleti, či už máte mastnú, zmiešanú, suchú, citlivú, rozaceu, proste čokoľvek. Táto pena určite vám bude sedieť a vyhovovať. Takže vrelo doporučujem aj toto pre dámy práve na tú letnú starostlivosť o pleť. No a vieme, že čo s pleťou tiež potrebujeme, je enzymatický púder, tiež je to parádna záležitosť, hlavne dámy, ktoré majú rozšírené pory, mastnú pleť. Môžete ho používať ako na čistenie pleti v tej večernej rutine, kľudne 3-krát do týždňa, na citlivejšiu pleť alebo suchšiu 1-krát do týždňa. Môžete ju siahnuť po nej aj lokálne, to znamená urobiť si takú kašičku, lebo je to také púdrovité. Je to taký púder, alebo teda zásyp. Dáte si k tomu vodu, urobíte si z toho takú kašičku a krásne vám to tak napení a môžete si z toho urobiť dokonca aj pleťovú masku. Takže tu máme, myslím, 20% zľavu. Musím kúknúť. To si nepamätám, aká je tam presne zľava. To zrovna to nemám otvorené, ale tak myslím okolo 15% je zľava práve na ten enzymatický púder a ja ho mám skutočne veľmi rada. Ďalej, čo tu máme, je taktiež v 20% zľave je tekutá náplasť. Až riešite bolesti krížov, kostí, kĺby, čo teda asi mnohí, čo máte záhradky, teraz asi pociťujete, tak vrelo doporučujem práve si do tej domácej lekárničky zabezpečiť tekutú náplasť. Pozor, obsahuje čili, káfor a iné rôzne bylinné extrakty a esenciálne oleje, ktoré napomáhajú tú mikrocirkuláciu, ale majú teda to čili, to znamená troška taký zahrievací pálivý. Pozor na sliznice a oči, to znamená, že po natretí určite si treba umyť ruky alebo použiť rukavice, takže na to si treba dávať pozor. Natiera sa 1-krát za 24 hodín. Môže sa stať, že natriete teraz možno aj necítite, ale ja neviem, možno po nejakej hodinke, 2 začnete cítiť také pálenie, hriatie, tak práve môže sa stať aj po 12 hodinách, že ten efekt sa dostaví, čiže dlho trvá ten účinok toho gélu. Takže vrelo doporučujem, každý, kto rieši nejaké bolesti pohybového aparátu, kto potrebuje prehriať akúkoľvek časť, či už svalstva pri nejakej svalovke alebo kosti, kĺbov, vrelo doporučujem práve využiť túto super akciu, ktorú máme. No a aby som ešte ostala pri tých bolestiach alebo pri tej lekárničke, tak máme tam skvelé kombinácie. Musím sa tiež troška kúknúť, lebo nepamätám sa, ako presne je tá kombinácia, ale myslím si, že tak, že keď zoberiete 2 náplaste, tak tretie aj k tomu ako darček, ale kúknem sa, aby som vám nepovedala hlúposť. Tak, áno, keď si zoberiete 2 náplaste Wutong, tak presne, 2 náplastie Wutong, tak získate k tomu vlastne tieto ako darček. Wutong sú náplastie, ktoré sú vyslovene na akútnu bolesť. A to znamená, keď ma niekde niečo teraz bolí ma zub, bolí ma brucho, žalúdok, lepím tam, kde tá bolesť je. Nikdy nelepíme celý flaster, lepíme len prúžok, štvorček, proste nikdy nelepíme celú. A že tá bolesť skutočne veľká, že ma bolí, ja neviem, chrbát, alebo proste noha, že proste tá bolesť je z bodu A do bodu B, že je to nejaká taká bolesť, ktorá vyžaruje, tak si nastrhiam a idem pozdĺž tej bolesti, si lepím tenké prúžky. Je potrebné tú pokožku vždycky vpred očistiť, nalepiť na čistú pokožku. Keď náplasť odlepíme, opäť je potrebné tú pokožku opláchnuť. Tým, že odlepíme náplasť, neznamená, že už neúčinkuje. Ona je transdermálna, to znamená, nalepíme, cez tú pokožku sa tie bylinky dostávajú do krvného riečištia, pôsobia tam, kde to bolí, ale v podstate do celého organizmu nám tie bylinky idú a účinkujú. Aj keď si ju odlepíme,
ten účinok, ktorý sa vstrebal, ostáva a naďalej pomáha. Ale tá pokožka potrebuje čas troška na zregeneráciu, aby vedela sa nadýchnuť. To znamená, že keď tá bolesť je nejaká, ktorá pretrváva, tak môžeme opäť lepiť, ale troška vyššie, troška nižšie, aby sme si tú pokožku na danom mieste nezaťažovali. Takže na akútnu bolesť kosti, klbov, zubov, brucha, proste akákoľvek menštruačná bolesť, lepíme tam, kde tá bolesť je. No a k tomu máme vlastne náplaste s tými vodopádmi, ktoré nám krásne ladia aj s tým zlatofitom. To znamená, že v lete opäť močové cesty nás veľmi rýchlo vedia chytiť a vtedy vlastne zoberieme opäť túto náplasť, nie celú, zasa si lepíme tenské prúžky. Mám s ním skúsenosť. Vieme, že teda kúra, kedy sa máme zameriavať na radviny, je práve v tom zimnom období, kedy riešime tú vodu, čiže koniec novembra, december, január, to je to polovica februára, to je to obdobie, kedy sa zameriavame na posilnenie ľadvín. Ale vieme, že ľudia, ktorí majú náchylnosť už potom na tie ľadviny, tak sa musia na tie zameriavať celoročne. A ja teda som z tých ľudí, ktorí potrebujú sa práve na tie svoje ľadviny zameriavať. No a bola som nachladnutá. To som chcela tým povedať, že keď som si robila tú kúru, tak moja pokožka nejakým spôsobom nezvládla nejak viac dní si lepiť tie náplastie. Ale na jar, keď som cítila, že ma chytili močové cesty, nalepila som si prúžok na podbrúško a úplne v pohode som s nimi bola. A vôbec som ani nezaregistrovala, vôbec tam nebola nejaká reakcia. To znamená, že to telo občas, keď tie náplasty nejakým spôsobom zareagujú, netreba sa toho báť. Môže to byť aj nejaký ten signál, že to telo už mi je dosť, alebo ešte potrebujem. Takže určite vždycky je potrebné to naše telo poslúchať a vyskúšať si vždycky sám pre seba aj jednotlivé tie produkty, hlavne tie, ktoré sú pre to zdravie, že niekedy mi to sedí a niekedy nie, ale je to tak občas aj s tou pleťovou kozmetikou. Takže vždycky je dobré sa pri nejakých nejasnostiach otočiť na človeka, ktorý vás do Tianda priviedol, doviezol, aby vám vedel pomôcť, poradiť, usmerniť vás. Takže určite skvelá záležitosť a tieto náplasti sú skvelé aj pre tých ľudí, ktorí povedzme sú takí, že idem niekam, bude tam veľa ľudí, budem v strese, tak v tom prípade si zobrať maličký prúžok a nalepiť si ho sem medzi prsia na takéto posilnenie a takú tú lepšiu energiu. Hej, alebo kľudne aj na zátylok. Takže to sú tieto. A potom tam máme tú istú kombináciu, len dvakrát tieto zelené. Yankang náplastie, tie sú úžasné práve proti zápalom. To znamená, môžu to byť aj kosti, klby, nejaké vydraté chrúpavky, nejaká artróza, reuma, tam zvyknú byť také bolesti sprevádzané s takým tým zápalom, keď tá chrúpavka teda je vydratá. Napomáha, samozrejme chrúpavka nám nedorastie, ale napomáha k tomu, aby tá bolesť utíchala, skľudnila sa to. Skvelá záležitosť aj na upchaté dútiny, na soplíky, až proste máte upchaté dútiny, nechce sa vám to spustiť, tak práve vtedy sú dobré tieto náplastie, aby sa vám spustili tie hlieny, krásne sa vám prečistili dutiny. Na kašel sú úžasné, na chrápanie. Dokonca s ním máme skúsenosť takú, že proste nie, že nalepím raz a už sa nebude chrápať, ale používať ich pravidelne každý večer, teda pred spaním si nalepiť na koreň nosa, takže opäť skvelá záležitosť. Takže všetky naše bylinné náplastie sú ako taká transdermálna terapia, ako taká suchá infúzia, pôsobia práve tam, kde je na nich potreba. Takže to sú náplastie Yankang. No a ešte poslednú vec, a to sú tieto detoxikačné náplastie. Levandulové sú teraz v akcii, alebo ich kúpite v 20% zľave, alebo sú v kombinácii s nejakým produktom. Musím to pozrieť, lebo si to nepamätám, aby som vám zase nepovedala hlúposť. Skúsim to pohľadať. Áno. Tak sú, že keď zoberiete 28 kusov náplasti, tak dostávate k tomu taštičku takú kozmetickú. To je akcia takto, alebo keď po jednom kupujete, tak je 20% zľava na náplaste. Takže
Oni sú skvelé samozrejme urobiť si detox. Až už máte za sebou detox a už len škrečkujete, tak ľudne môžete využiť to, že si zoberiete pár kusov, nejakých 5-6 kúskov, aby ste si podstupne naškrečkovali, alebo využiť teraz tú zľavu a mať ich doma. Za mňa sú skvelé nie len na detoxikáciu na jar a jeseň, ale taktiež pri rôznych bolestiach, opuchoch, štípancoch v lete. Takže pre mňa majú veľký význam ich mať doma v zásobe, v lekárničke, lebo človek nikdy nevie, kedy ich bude potrebovať. Takže za mňa je to taká povinná výbava, takže už som to troška pretiahla o 3 minúty. Chcela som sa zmestiť do pol hodinky. Ja vám ďakujem krásne za pozornosť a všetkým tým, ktorí ste sa na to pozreli, možno, že aj zo záznamu. Prajem vám ešte nádherný zvyšok dnešného dňa. Užite si to v zdraví a majte sa krásne.